som sa hecol potom na konci, ale vďaka publiku takisto tá podpora je cítiť v zápase, keď ľudia skandujú a tak, je to super a dobrý pocit, tak to dodá to energiu určite. Denis dneska, no, videl som už aj lepšie boxovať, ale Denis bol doma, takže tak možno mu to kus zviazovalo ruky, že chcel ho silou mocou zabiť do zeme. Ale dobre, Paolo dobre boxoval, trošku v treťom kole odišiel, ale prvé dva kola perfektne. Tomáš po prvom kole sa schopil, boxoval, ak mám, sám ho vydržal ten zápas, to je klobúk dole, on chodí do roboty. Tento týždeň vykladal, neviem koľko kamionov vykladá kamiony, takže to je ťažko. Dneska sa mi boxovalo celkom dobre, super mi vlastne sedel v technike, išli sme viac ruky, málo sa kopalo a to je proste môj štýl. Bol som prekvapený z toho, lebo Jano Mazur je vlastne originálny thaiboxer a prvé kolo som pozeral, že veľmi nekope, kopal som viac ako on, druhé kolo sme už si vlastne čisto ruky a tretie kolo tiež, takže mi to vyhovovalo. Celá gala bola organizovaná, organizačne čo sa týka bola veľmi dobré. Výber zápasov bol taktiež veľmi dobrý, bolo to vlastne všetky hviezdy Slovenska tu boxovali. Na poslednú chvíľu sa mi zmenil super, takže sám som bol v taký v očakávaní, že čo to bude. Preto som sa pripravoval na to ruského bojovníka, iný štýl, zrazu za dva dní sa to zmenilo. Takže sám som bol prekvapený, ale išlo to v prvom kole, som rád, tak bol som pripravený 100%, takže som rád, že to takto dopadlo. Super, bol veľmi kvalitný, čo som si ho sledoval, ale celkom mi sedel, len moja príprava nebola taká, ako mala byť. Trvalo veľmi krátko, dosť krátko, takže chýbala mi tam kondícia. S výsledkom remíza nie som spokojný, chcel som to doma vyhrať, ale taký je šport. V tom prvom kole to počítanie, automaticky som to prvé kolo prehral. Myslím, že druhé kolo bolo také na remízu, tretie bolo viac moje, keďže som tam skopal tých low kickov, som ho tým nabodoval, ale už nestačilo to na ten výsledok, na výhru pre mňa. Remíza, to znamená, že asi budeme mať buď znovu u nás niekde na Slovensku, alebo u neho doma v Belgicku, bude nejaká odveta. Furt je čo vylepšovať a furt je lepších aborcov môžeš volať, len to stojí už ako strašné prachy. Máme sponzorov veľa 50, partnerov či 60, takže to je super. A za to im aj ďakujem, lebo bez nich by to tu nebolo.